Tak to mám držať. Ja mám obidvoch. Trenky tam nechceš? Občas iba. Iba občas? Bežný človek si dá zhruba 2000 kalórií. Ja sa to dneska pokúsim sa to trošku znásobiť. Či sa mi to podarí, na to sa poďme spolu pozrieť, dámy a páni. Na dokončenie náhod. Ešte tak týždeň dozadu tu bol obchod so sladkosťami. A ja som si tam išiel kúpiť sladkosti a zavreli ho. Jak sa dementne cítim. Normálne, že míňam dosť peňazí za dosť nepodstatné. Ešte aj, že škodlivé veci, ja som jak debil. Strašne zlý pocit mám, ale robím to pre vás. To robím pre budúcu generáciu. Priatelia, ja vás zdravím. Dneska je momentálne po 8 hodine, to znamená, že je ideálny čas na raňajky. A čo iné si dávajú šampióni ako palacinky. Čiže si ideme pripraviť palacinky. Jak sa pripravujú palacinky? Toto budem potrebovať, to viem. Ale ja som si to zapisoval. Takže vajíčka by som tam podľa mňa rozbil. Kuchár. Toto ja nenávidím, keď je vo vajíčkach. Ale keďže sú to palacinky, tak tam to zmizne. Ináč by som to dával preč. Dám tam MCT olej, veľmi výživný, zdravý, dobrý, z Jim Beamu. Jaký kód majú používať? No, žiaden, no. Lebo tam nemám žiaden kód, čiže robte s tým niečo. Takže choďte pod Jim Beam, oficiálne do Košíc, klopte im tam, zvonte a oni už to vyriešia. No, štipka soli a vo výsledku z toho bude praženica. Teraz by to ale bola. Som dal si aj moc soli. Som sa fakt žil do toho, že idem robiť praženicu. No, 700 mlieka. 700 tam písal chat. To je prvé a posledné za dnešok. Potom si už budem kupovať, lebo som proste debil. Podľa mňa z toho budem mať raňajky, obed a večeru a nakoniec budem mať, že 2000 kalórií. A tu už som si navážil, dámy a priatelia, 350 múku. Jo, som si vyklbol rameno. Aby to nebolo vidno, bordel. Nemám fritezu tu, v Bratislave mám. Natáčame to mimo bratislavských priestorov. Čiže keby ste cítili nebratislavskú atmosféru, tak viete prečo. A ja som videl tak, že si to naberú a tak to rozlejú. Takže priatelia, ja sa bojím. A prvá vždy nevidie sa hovorí, či? No, easy robotka. Teraz v podstate priatelia počkáte, kým sa to spraví, ono mám to tak, že tak boky sa budú dať už naberať, to iba otočíte a prvú, druhú, tretiu, štvrtú a idete 6000 kalórií easy. Ja fakt neviem ináč, jak to zjem. Najviac, čo som kedy jedol, bolo tak podľa mňa 6000, keď som mal objem, ale to bolo, že to bolo clean. No. A to som bol vtedy rozjedený, teraz som taký, že denný príjem 2500. Max. Ale mám teraz celkom apetít, lebo som skončil dietu. Prvá sa mne osobne vždy vydarí. A Ostatné sa mi nepodaria, ale jak majú ostatní, že pravidlo, že prvá sa nikdy nepodarí, tak ja mám naopak. Mne sa iba prvá a potom už žiadna. Toto celé má, že 500 kalórií na 100 gramov a má to 400 gramov. 500 x 4 je 2000, toto má 2000, cez 2000 kalórií, teda, lebo to má 558. A ja som to chcel zjesť celé, ale asi to nedám, lebo nie, lebo keby teraz jem tie palacinky plus tou celou nutelou, tak už by som musel potom, že iba zeleninu jesť, že by som nemal viac, lebo by som jedol na raňajky, že 5000 a... Takže, on to nevyzerá na videu, ale je to fakt, že slušný koláč. Nutella je takto, proste není. A asi tam dám ešte toto, aby to nebolo také proste jednotné. Ja neviem, prečo som si myslel, že toho bude menej, ale toto je zas koľko? To je tak 4000 kalórií. A ja som si to dal na raňajky. Jam má 546 a koľko z neho odoberiem, tak toľko potom odpočítam. Kde si mi dal príbor? A mám celkom chuť. Chuť na palacinky, na sladké. Včera som mal posledné jedlo o 13:00. Idem na to. Ráno som mal 81 kg a som vedavý, koľko budem mať večer. Dám si ešte asi Pringlesky, uvidím. Strašne to vyčerpá človeka, ja by som sa tam dogrcal totálne, že človek si chce iba lahnúť.
No, ale je to podľa mňa tak nad 3000, čo som teraz jedol len tak na raňajky. A ďalšia vec je to, že nie som zvyknutý raňajkovať. Väčšinou si dávam prvé jedlo tak o 9:30, 10:30. Som si dal 2800 kalórií v palacinkách a idem si dať túto vec. Na to mám aj trošku chuť, lebo však je to slané. A keby som zjedol aj tie 3 palacinky ešte a zjem tieto čipsy, tak už je to 5000 kalórií a máme 10 hodín. Čiže idem to zhltať, pôjdeme sa prejsť, aby mi trošku vytravilo. Nemám traviace enzymy, to som trošku nedomyslel. Nie som vôbec teraz prejedený. Toto mi normálne ešte spravilo lepšie, ako keby si nedám nič po tých palacinkách. Ideme sa prejsť na trávenie a počas toho si rozmyslím, čo budem ďalej jesť. Prechádzačka. Poviem pravdu, už teraz cítim, že som taký zaťažený, ale na druhú stranu ja verím, že brúško úplne sa zregeneruje a prídem domov a navalím tam tak 8000 kalórií len tak na posedenie. Teraz dám nejaké sladké snacky, aby som sa potom tešil na slaný mekač. Idem si pozrieť video, že najsilnejším Čechom nepreháňam. Jaroslav Parobek. A dám si k tomu, že Lay's Max Salt a Mixo Pixel Jojo. Proste také, že snack pri videjko. A potom by som ja rád išiel na teplé jedlo. Mekač, pizza, something like that, you know. Idem papať. Zatiaľ som vôbec není hladný. Tie čipsy som ešte nezjedol. Idem ich teraz jesť. Či vôbec nie som najedený, či prejedený. Nie som nejak extra plný, ale tak to je tým, že jem takéto veci. A našli sme takto, že mini nutellu. Ona je už aj otvorená. Vonia úplne, že jak prvá obyčajná nutella, proste normálne vonia, jak každá jedna nutella. A keď si prosím pekne pozrite za ruku, tak vlastne zistíte, že je rok po záruke. Ja som myslel, že je 10 rokov po záruke. 526 kalórií. Na 100. A má to 120, čiže to má viac ako 526. Mám 4800 kalórií a som vôbec nie nejak extrémne najedený. Akože som taký, že v pohode, úplne. 1 hodina. Pôjdeme do Trenčína, mesta krásy. Koľko spraví mekač kalórií podľa teba? 2000 kalórií to bude. Už sa blížiť k 7. Zastavočka, takto McDonald's. Ja som akože není vôbec nejak že napchatý. Na to, že mám v sebe príjem tak 2,5 človeka. Nechcem mať bielkoviny kvôli tomu, aby som nebol zasytený moc. Ale podľa mňa sa potrebujem na to nájsť, aby som mal viac energie. Také malé posilnenie pred mekačom. Nepribliž mi sa. Tam pôjdem, totálne sa preženem, totálne mi bude nagrsanie a tam pôjdem. Áno, že nedogrsaj sa challenge. Ešte niečo. To je dvakrát, no to je jeden burger, druhý burger hranolky. Toto, aby mi lepšie trávilo, ale nie, to není pre mňa. 4-krát burger a 2-krát hranolky, to je moje. Ale to je také podzub iba. Tak si daj ešte niečo. Ale to mi bude stačiť, bohato podľa mňa. Keď tak si ešte doobjednám. Najdlhšia účtenka na svete. Tak je dlhá. Si vezmeš moju ruku, chápu? O trošku kratšie jak môj. Ale podľa mňa to bolo dobré, on to nevyšlo. Ale poviem pravdu, akože najväčší efekt, čo to má na mňa zatiaľ, že som totálne že unavený, akože najviac. Takže hranolky, tu mám burgere, takže idem jesť. Pohode. Takže majster. Môžeš spraviť všetko, určite. Chceš byť vo videu? Takto. Fanúšik príde, že sleduje ma kvôli gymu a takto a ja som mekači. Ale pekné, strašne moc si to vážim a mám vás strašne rád ľudia. Posielam lásku všetkým, čo takto ste takí zlatí. To bol tretí a ešte asi mám štvrtý, ale neviem kde. Nedali nám burger? Čakaj, skontroluj to ešte raz. No idem sa ich spýtať. Tak, bol som vybaviť burger, lebo nám jeden neprišiel. Objednali sme si ich 5, jeden som nejedol tu na video, lebo to nie je pre mňa, to je domov z Egre. A jeden z nich neprišiel. Sme tu hľadali, ale pohoda, ale prinesli mi ten posledný burger a už sa nesie. Nice one. Dobre, stopni to, lebo sa zabijem. Musíme ísť do auta. Ja som sa postavil a je mi tak zle. Strašne ma ťaha brucho. Strašne.
Aj mne sa nedá ani nadýchnuť. Ja keď sa nadýchnem moc, tak brucho ide vybuchnúť. Ja som zapial tou kolou, to preto podľa mňa. Jaj. Ja cítim jak chorý, keby som bol. Ozviem sa s ďalším updateom. Za chvíľku to určite prestane. Ale neviem, som normálne bezvládny. Iba ležím a fakt sa mi ťažko dýcha. A to proste doteraz to bolo v pohode, ja som jedol ten mekač pohoda. Bol som si vypýtať ten posledný burger a oni sa nastrali na mňa za to, že som si ho bol vypýtať, oni ho nechceli dávať. Lebo oni mi ho zabudli dať, tak mi tam pridali otravu na niečo, na potkany a tak ma boli brúško teraz. Postavil som sa po takej polhoďke z auta. Fakt ma, že ťaží dosť ma ťaží. A skonštatovali sme, že by som možno mal piť nejakú vodu. Lebo som dneska pil, že tú kolu trošku, a ináč nič, lebo som si povedal, že voda, keď sa dostanem do môjho tela, tak zbytočne zaplní miesto, ktoré by sa mohlo ujsť jedlu. A otočí sa mi hlava a fakt by som mal podľa mňa piť vodu, čiže pre dobro všetkých, pre dobro tohto ľudu, ale moje zdravie si idem práve teraz kúpiť vodu. Nejakú, asi bez bublinkov bude lepšie, ale potrebujem sa strašne napiť. Je... koľko máme hodín? 17:25. Chce ísť, zavri dvere. Zavriem, nepôjde sem. Vidíš? Taká smutná. Ide sem cúvať. Ona ti vynadal na potom a ešte aj ústavný, verbálne. Tak otvoríme. No, Teraz do teba narazí. teraz nábora, ale fakt je blízko, čo je, hej. Každopádne, boli sme za chvíľku teraz prejsť a ja sa cítim, ako keby som teraz, že plával 1,5 hodiny. Ja sa zasmejem a ja mi doplaču, normálne, že to bolí, strašne. Tak mám ešte 2700 kalórií a mám na to zhruba také 5 hodín, dajme tomu. 5-6. Akože dať to dám, ale viem, že mi bude strašne zle, lebo nepijem až toľko vody. Kúpil som si ináč a že kombucha. Ono by to podľa mňa malo pomôcť tráveniu, ale nedá sa mi ani piť, ja som vypil. Tu, kde mám prst, tak potadiaľ som zvládol vypiť, mne nejde vôbec piť. Ale ideme ďalej, nedávame sa a ideme na 3. Víťazstvo. 1, 2, 3. Víťazstvo! Tip, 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 víťazstvo. Tip, tip, hurá! Toto som videl a uvedomil som si, že strašne by som si dal presne toto. Ľudia, tento King, to je perfektná vec. Akože dám si podľa na 2 a budem, že mi bude stačiť. Ale kúpim si aj ten Magnus. A kaloricky to vychádza, že má 182, to nie je veľa. Teraz je 19 hodín a už som taký, že 500 kalórií teraz mám pred sebou v týchto dvoch veciach. Toto a Maxi King. A ešte mi bude chýbať, áno, 2200, čiže 2700 mi chýba teraz. A je 19 hodín a ja mám ísť jesť príjem, ktorý doteraz som nedával za... No, dneska bude dlouhá, tak no bude to boj, ale robím to kvôli vám, pre entertainment ľudí. A týmto by som chcel povedať Allahu Akbar! Chocolate milk. Only 541 calories. Takže ja... Dámy a priatelia, teraz som premazoval telefón, mal som tam totiž nedostatok pamäte, tak som to premazoval asi takže 50 minút. Takže už sa čas obnovil, máme 21:28. Mne zostáva 2200 kalórií. Čo mi v tom pomôže je fejkové Dubai Chocolate a Pringles. Tie si dám. To mi pomôže dosiahnuť z časti ten príjem 800 a toto má 1300 kalórií zhruba. Potom mi zostane ešte takých 900 a to doženieme. Jak? Moje momentálne chute nie sú až také, že už by som na to chuť mal, ale nie som taký, že nedám to do úst, že by som to dogrcal. Idem to proste vyskúšať. Jednak jednej. Každopádne, dôležité je to, ako chutí, nie jak vyzerá. To je tak odporné. Fakt to nie je dobré. Video? Akože som zjedol. Another one. S nevyplachnutou hubou čokoládovou. Tie palcenky majú 1200 a ty nezjem už ani za svet.
Priatelia, koľko som nabral za tento celý čas jedenia takýchto šmakociniek? Mal som 81. Ohoho. 3 kg. Čiže bolo to easy. Pokiaľ by toto video malo že veľký úspech a chceli by ste to vidieť, 15 000 kalórií, lebo brat ma hecuje do toho, že dal by som 15. Čo? Dať by som dal. Ale dajte mi vedieť, či to má cenu robiť. Keď som začínajúci youtuber, tak neviem, ak sa dávajú tieto endy videí. Idem sa napiť, vyspať. Určite budem rád za komenty pod týmto videom, lajky, keď mi dáte feedback. Som rád, že ste to sledovali. A vidíme sa pri ďalšom videu, lebo toto ma baví, naplňa. Chcem baviť vás, informovať vás, dávať skúsenosti. Takže sa majte krásne, priatelia.